Tak ja vás tu všetkých vítam, milé žienky, všetky vítam a som veľmi rada, že sa takto pripojujete online s vašim zámerom, aj keď vidím, že dáte na skupinke like, alebo to, že chcete navštíviť tieto kruhy, keď ešte zatiaľ ste v tom bode, že sa vám ten život postupne skladá do toho väčšieho ideálu, kde máte čas na seba dať si túto sebelásku a cez ženský kruh. A tak ako som už spomínala, vždy keď cítim, že je potrebné otvoriť nový kruh a spracovať niečo z tej našej skupinky, ktorú máme, stojím vo svojej autentickosti a sile ako žena na svojej ceste, tak vždy tento priestor na Zoome otvorím. Zatiaľ to viac menej vychádza vždy na nedeľu 19 hodín, takže nepriamo si môžete počítať. Sú niektoré týždne, kedy teda boli, kedy som sa potrebovala venovať iným veciam, teda bola som povolaná mojou dušou na more. A v tom prípade, keď som na mori, tak tieto meetingy ako keby, ale počas tohto obdobia stretnutia neprebiehali. Ale teraz vlastne cítim, že je veľmi dôležité rozobrať téma život v novom svete a pochopenie synchronicít. Pokiaľ ste si všimli aj môj profil na Facebooku, kde častokrát zdieľam vedenie pre novú dobu a všetky tieto zmeny, čo sa v spoločnosti dejú, tak zdieľala som rôzne podujatia. Jedným z nich bolo podujatie na život v radosti alebo radosť zo života, alebo Boží život v radosti. A ďalšie bolo vlastne život v novom svete. Ja som k tomu doplnila ten zámer pochopenie synchronicít, pretože na medzinárodnej úrovni teraz, čo sa stýkame viacero komunít a lídrov, ktorí tvoria na novej zemi a tvoria srdcom, tak týmto spôsobom vlastne títo lídri vytvárajú tieto podujatia, tieto skupiny, do ktorých vás ja vždy pozývam, a o to dôležitejšie je, aby ste sa ich buď to zúčastňovali, pokiaľ to cítite, niektoré sú zahraničné, niektoré sú po česky, niektoré sú po slovensky, aby sa tá energia znásobovala a na tej novej zemi, kde sa nachádzame, rástla ďalej do tých nových vízií, nápadov, tvorenia a prinášali sme skutočne svetu to, čo chceme žiť. Pretože sami si tvoríme ten život, ktorý chceme žiť. A ten život v novom svete a to pochopenie synchronicít súvisí aj s tým, že je dôležité, z akého zámeru a čo konkrétne tvoríme. A k tomu je dôležité aj to pochopenie tých synchronicít. Keď my sme v súlade s tým srdcom, sme v súlade s tým, čo prinášame aj s našou dušou, tak nastávajú také náhody, ktoré nevymyslíte a ktoré sa nedajú nejak popísať. A to sú náhody typu, že stretnete človeka na mieste, kde by ste netušili, že ho stretnete, takým spôsobom, že len cítite, že na to dané miesto máte ísť, napríklad na nákup do zdravých potravín, ako sa to mne stalo. A 2 hodiny som cítila, že tam mám ísť, a teraz som tam stretla toho človeka, ktorý si kladol nejakú otázku, ktorú potreboval pochopiť a viac sa prepojiť na komunity, čo je takéto moje poslanie. A stretli sme sa tam a on vlastne tiež hovorí, že 2 hodiny cítil, že má ísť na toto miesto. Takže aj z tohto, milé ženky, vidíte, cítite, aj keď z tohto bude záznam, ako to funguje,
keď skutočne idete na tej ceste z vášho srdca v tom vašom poslaní, ako tí ľudia, už je celá tá nová realita tak pripravená, že vám prichádzajú do tej cesty. A s tým vlastne súvisia aj tie komunity, čo sa týka záznamu, ja vám potom ešte pridám nejaké ďalšie vzhľady, ktoré mi prišli, alebo možno skúsim vám pustiť takú jednu hlasovku a od toho by sme sa odrazili ďalej, ktorá mi takto prišla k tomu, ako teraz tie komunity a to tvorenie tej novej zeme funguje. Takže život na novej zemi momentálne funguje v komunite, kde každá komunita má svoje poslanie na základe toho nadšenia, čo pre tú danú vec má v súlade so svojou dušou, mysľou, emóciami a telom. Každá komunita vytvára na základe vyššieho vedomia a vedenia dobro pre novú zem. A to je ten hlavný zámer a pod ním sú zámery vždy tej danej komunity. Tie komunity sú v rôznych úrovniach vedomia, ale čo skvelé je, že tvoria v srdci. Pokiaľ niekto je volaný do danej komunity, tak mu vždy príde človek do života, ktorý mu otvára tieto nové dvere, alebo po prípade si tam nájde cestu. Tá cesta môže byť cez nejaký post na nejakej webovej stránke, na Facebooku, na Instagrame, na niečo, čo niekde počul, niekde, kde sa ľudia rozprávali a ho to zaujalo. A je to na ňom, či toto volanie následuje, alebo nie, či je pripravený vstúpiť do tej komunity. V prípade, keď ten človek nemá tú definitívnu komunitu, pretože diametrálne väčšou rýchlosťou rastie ako tá daná komunita. V tom prípade mu prichádza do života hneď ako odrastie tú jednu komunitu, ďalšia komunita môže vstúpiť v princípe do tej ďalšej komunite. A takto sa vlastne to vedomie posúva ďalej v tvorení cez ľudí, cez obyčajných ľudí, podľa toho, ako to cítia v srdci. A vlastne sa vracia tá autorita a tá moc toho tvorenia ľuďom, nie nejakým vonkajšieho svetu. A títo tvorcovia postupne cez tieto komunity aj jeden úplný seberozvoj, úplnú prácu, tá v tej škole, či hlavne zemi rástla. Čo je veľmi zaujímavé, je aj tá energetická úroveň toho, že každý spracováva energiu určitým spôsobom a pre každého je tá činnosť, ktorú miluje v princípe tú prácu, ktorá mu zabezpečuje, než príde nový finančný systém do živobytia a ten život. Takže vždy niečo prináša tam, napríklad nejaký YouTube kanál alebo nejaké vzdelanie a potom mám to mentoringy alebo nejaké ďalšie platené veci, ktoré keď tých ľudí zaujímajú, tak sa môžu k tomu pridať a keď cítia to volanie komunity, môžu sa pridať do tej danej komunity. Takže máme teraz na Novej Zemi veľa rôznych komunít, kde každý tvorí to, čo miluje. Dá sa medzi nimi dokonca aj prechádzať. Niekto cíti, že je doma viac v jednej komunite, niekto cíti, že ich má viaceré striedať. Teraz vlastne je to nastavené tak, že veľa podujatí je aj online, alebo podujatia z tej komunity, pokiaľ sú vo fyzickej realite, sú streamované online, aby ľudia, ktorí nemôžu hneď pricestovať na ten event, alebo to zatiaľ nevychádza, už mali tú energiu tej novej komunity a eventuálne časom sa pridali aj na tie fyzické stretnutia, fyzické workshopy vo fyzickej realite a takto spolu tvorili aj ďalšie veci, ktoré ich zaujímajú a vnášali tú inováciu do toho kolektívneho vedomia, do toho, čo vlastne vzniká. A ďalej vlastne je to tak, že sú tu rôzne druhy ešte duši, ešte je to prepojené aj na tie
temnomoríske, atlantické duše, tie staršie duše, každá si vlastne odžíva tie skúsenosti, ktoré si potrebuje prejsť, aby sa dostala do tej absolútnej slobody. A teda sú ešte okrem tých obyčajných ľudí na takéto komunity okolo týchto duší z tých starých civilizácií, kde sa dostávame do toho pôvodného prepočiatku, kde sa zatiaľ má to kolektívne vedomie dostať podľa takého vnútorného plánu, vesmírneho plánu, kozmického plánu, a to je úroveň energie vedomia Lemurie. Sa postupne táto civilizácia posúva, tak ľudia si začínajú pokladať otázky, či je tu len ten fyzický život, alebo je tu ten fyzický realite, alebo je to aj niečo viac, alebo to je niečo duchovný rozsah. Dokonca, čo je veľmi zaujímavé, že aj obyčajní ľudia, ktorí už trošku viac sú pripravení, alebo sú to nejaké znamenia, ktoré nejakým spôsobom rezonujú viac s tým neviditeľným svetom, si začínajú klásť otázky. Takže celkovo ten čisto materialistický život sa prekladá do niečoho úplne nového, čo tu teda zatiaľ nebolo, a tvorí sa každým dňom do srdca tých tvorcov, do srdca tých ľudí, ktorí cítia, že už chcú niečo priniesť a vytvoriť, pretože ich to naplňuje, teší a baví, nie z donútenia nejakého rigidného systému alebo toho, čo musia, ale čo ich naplňuje, teší a baví, a to hobby stáva vlastne ich prácou a ich naplnením. Samozrejme, to hobby má znovu svoje energické úrovne, niekto viacej tvorí v hmotnej realite, a práca s materiálmi alebo predávanie veci v hmotnej realite a naskladňuje si ich a prináša napríklad nejaké nástroje na to tvorenie tým iným tvorcom, ktorí napríklad viac už pracujú s energiou. Sú častokrát aj tie lemorijské duše, kde je to skôr o tej vízii, o tej vibrácii, o tom zvuku, o tom tvorení reality cez to vizionárstvo alebo cez nejakú rezonanciu, úrovni vedomia. Takže postupne sa otvára cesta tvorenia dialogové a vždy si tá komunita pritiahne toho človeka, ktorému na ten daný projekt a zámer a nejakým spôsobom potrebujú. A sú potom ešte ľudia, ktorí majú také trošku iné poslania, ktorí nemajú byť stabilne v jednej komunite, ale majú sa pohybovať v iných komunitách po celom svete. Máme častokrát z human designu, som povedala, že sa tam môžu radiť aj ľudia, ktorí sú projektori, a pretože vlastne usmerňujú ďalej tie projekty alebo tie vízie tých manifestorov a manifestujúcich generátorov prepojujú na tú absolútnu inováciu z toho zdroja a tým pádom vytvárajú projekty, ktoré sú unikátne a nekúpia u niekoho ďalšieho. Čo sa týka ďalej týchto komunít, sú znovu ľudia, ktorí sa majú prepovedať na tie medzinárodné komunity, sú ľudia, ktorí sa nemajú nejakým spôsobom prepojovať s touto na medzinárodné komunity. Tí ľudia z tých medzinárodných komunít môžu prinášať alebo aj z tých medzinárodných výkladov nejaké vhľady do tých lokálnych komunít alebo do toho svojho tvorenia, aby sa takto to vedomie z tých medzinárodných kruhov dostávalo aj do tých menších lokálnych komunít a mohlo sa tieto ďalej násobiť a tvoriť a prinášať tie ďalšie nové hľady, projekty a otvárať nový potenciál tvorenia. Takže je to tak, že každý tvorí to, čo chce, čo ho naplňuje, teší a baví, a to prináša tomu svetu. V princípe tá otázka je, ako už som to veľakrát zopakovala, či už počúvate tento záznam priamo alebo ho počúvate do záznamu, tak je to o tom, že keby sme dostali 1 000 000 na účet, aj tak to niečo by ste robili. Dáva vám to zmysel, naplňuje vás to, teší a baví.
Keď vás naplňuje, teší a baví ísť na medzinárodné stretnutia, choďte na medzinárodné stretnutia. Keď vás naplňuje, teší a baví ísť na retreaty, choďte na retreaty, do zahraničia alebo doma. Keď vás naplňuje byť len lokálne so svojím okolím, po prípade si tam rozvíjať nejakú komunitu, tak kľudne si rozvíjajte tú komunitu. Toto sú vlastne tie princípy, na ktorých nová zem postupne začína fungovať. A ďalej, ešte je potrebné pracovať s jednou vecou, ktorú počúvam veľmi častokrát na mojich mentoringoch. A to je, že proste tí ľudia hľadajú odvahu začať to niečo robiť. A je úplne jedno, akým spôsobom to začnete robiť, hlavne to začnite robiť. Neriešte počty ľudí, koľko vám chodia, neriešte, kto má ako čas. Všetko sa vám postupne vytvorí v tej realite, kam budete smerovať tú vašu energiu. Takže preto ja doporučujem, tak už ako som spomínala, vytvoriť si nejakú skupinu v záujmoch, ktoré nejakým spôsobom rezonujú s vašim srdcom, tam si zdieľať nejaké veci, ktorým sa venujete, eventuálne ten YouTube kanál, eventuálne pokiaľ ste nejakí sprievodcovstvo v tej danej oblasti, ktorej sa venujete, alebo kľudne aj nejaká iná práca vo fyzickej realite. Momentálne žiť zo srdca znamená robiť, čo vás teší a baví a naplňuje tu a teraz. Neutekáme ani do budúcnosti, neutekáme ani do minulosti, pretože tá nová zem je vibrácia nášho srdca a ona vzniká tu a teraz. A neustále sa mení, neustále sa transformuje. Je to neustály proces toho tvorenia, kde my si ako ľudia bereme do svojho vnútra a srdca tú možnosť, ktorú nám otvára táto nová doba, stať sa tvorcami vlastnej reality a vlastného života. A nedávame tú zodpovednosť tak, ako si to prijal zastaralý systém niekomu na nebesiach, Bohu na nebesiach alebo komukoľvek inému, ale tvoríme z nášho srdca to, čo my chceme. My môžeme požiadať vesmír alebo v čo veríme o to nejaké vnútorné vedenie, ale dôležité je, ako teraz sa všetko transformuje a postupne vychádza pravda na povrch o tom všetkom, čo sa dialo na Zemi a v systéme. Pokiaľ ste na tejto ceste prebudenia už dlhšiu dobu, tak viete, že tam boli rôzne energeticky náročnejšie situácie a nepravdy a ľudstvo sa postupne dostáva do bodu dozvedieť sa tú pravdu pravdúcu a tým pádom preto dochádza postupne aj k odtajneniu dokumentov z Vatikánskej knižnice z Vatikánu, po prípade sa objavujú paralelné dokumenty, po prípade informácie z kníh, ktoré záhadne zmizli alebo zbytky, ako to skutočne bolo, aby sa to ľudstvo čo najviac dostalo k tej pravdúcej. Okrem toho, že je tu veľa duší a veľa ľudí, ktorí dokážu sa napojiť na to vyššie vedomie, kde sa dokážu pripojiť k tým pravdivým informáciám a cítiť to v srdci. Takže celkovo je dôležité, pokiaľ ešte potrebujete tú oporu niečo veriť a nejde to veriť sami v seba, tak kľudne verte v ten vesmír alebo niečo vyššie, čo s vami rezonuje. Čo sa týka pohľadov z hľadiska toho, čo učí cirkev, znovu dôležité je klásť si otázky, ktorým smerom
to má ísť ďalej a kde to s vami rezonuje a kde to s vami práve naopak nerezonuje, pretože nejakým spôsobom ste to už odrástli a cítite, že je tam vyjadrená určitá nepravda a vy proste potrebujete nájsť tú pravdu, alebo tá duša volá po tej skutočnej pravde. A tu by som vlastne chcela prejsť postupne do oblasti, ako sa stavať ku konzumnej spoločnosti a k oslavám spojenými s energiou konzumu a starej doby a ako sa vlastne aké vízie ku mne prichádzajú alebo akým spôsobom by sa to niečo nové malo tvoriť a aby sme sa postupne dostali ďalej vo vytváraní tej vízie, tej novej spoločnosti a samozrejme každá energia smerom k tomu, čo cítite, že máte tvoriť v tej vibrácii novej zemi, je podstatné, aby ste tvorili pre seba z tej radosti a spokojnosti a potom postupne tí ľudia sa prepájajú aj k vám, aj ďalšie komunity sa prepájajú. Môžem vám povedať, že v zahraničí, keď sme začínali, mnohé komunity začínali skutočne len o jednom človeku alebo o dvoch ľuďoch, ktorí sa rozprávali, alebo jeden, ktorý rozprával svoju víziu a druhý, ktorý ho počúval. A postupne napríklad v tých komunitách, kde sme pracovali s dýchom, sa to posunulo ďalej tak, že teraz celý svet dýcha, napríklad aj tá pozvánka do toho workshopu, ktorý bol teraz cez víkend, že človek stojí vo svojej sile v tom novom svete a život v tom novom svete, tak tí ľudia začínali skutočne takto. Tam takmer nikto na tých stretnutiach nebol. Takže znovu, sme tvorcami, učíme sa pracovať s touto novou energiou, učíme sa vžiť do tých nových situácií, ktoré k nám prichádzajú. Učíme sa harmonizovať si ten život do takých synchronicít, aby napríklad aj tí ľudia mali čas prísť na tie naše podujatia, alebo aby s nimi práve rezonovali, alebo aby práve tí ľudia, čo majú byť na tom danom, či už podujatí, workshopu, Zoome, práve mali čas a aby sa tie vedomia a tie energické polia prepojovali a tie diskusie postupne otvárali. A teraz vlastne sa kladie otázka, ako by mal koncept tých komunít vyzerať, alebo aj tých vzťahov, pretože čo sa týka komunít, tak častokrát sa nám stáva, že už tá naša rodina ako taká pokrvná nám nerozumie a keď nastupujeme na cestu nášho srdca, tak o to viac sa im vzdialujeme. A o to viac nám tá naša vibrácia toho srdca posiela do života ľudí, ktorí s nami tvoria, ktorými si rozumieme častokrát viacej než s vlastnou rodinou. A tiež samozrejme tu sa rozpadá aj ten koncept tých gurús pre ľudí, ktorí už skutočne žijú na tej novej zemi, kde proste tá duša bola zviazaná s tým guru, ktorý nejakým spôsobom viedol. V novej zemi každý sme si tým vodcom sám sebe, ten guru. Sú tu nejakí ľudia, ktorí majú vízie, pretože sú vizionári, ale v princípe preto aj vznikajú tie kruhy, pretože všetci, aj keby to bol najväčší spirituálny vodca, tvoríme z tej úrovne vedomia, kde sme všetci prepojení a v tom kruhu vlastne na rovnakej úrovni. Takže tu
padá tá úroveň toho piedestalu, že niekto je niekde vyššie na nebesiach, alebo ja neviem, vysoko spirituálne. Tu sme si vlastne všetci ľudia rovní a tvoríme si to, čo si skutočne chceme zažívať v našom okolí a do toho nám potom prichádzajú aj ďalšie kamarátstva, vzťahy. Takže vlastne jedným z takýchto kľúčových vecí, ktoré už teraz vznikajú v tomto novom období, je, že sú tie komunity prepojené na základe vibrácie, rezonancie. Sú to v princípe skupiny duší. Ako vstúpa to vedomie, ľudia sú navigovaní, alebo tá duša ich volá do komunít, ktoré sú viac v rezonancii s ich poslaním duše a s tou energiou, ktorú vyžarujú z toho, ako vykonávajú tú svoje poslanie, po prípade to, čo ich tu a teraz teší a baví. Tieto skupiny duší zdieľajú spoločnú víziu, hodnoty a ciele. Tu sa vlastne tá idea tej rodiny rozširuje za tie pokrvné zväzky, ktoré postupne ako sa ožívajú tie karmické cykly, alebo už sa ožili a vedú k tomu, že už človek si nemá čo s tými ľuďmi povedať a nerezonuje s nimi. Ako stretnúť sa môžu, ale ani to nie je naplňujúce. A práve vďaka tomu hľadá ľudí, kde sú možné hlboké intelektuálne diskusie v oblasti tém, ktoré toho človeka zaujímajú, či už v spiritualite alebo práci s energiou. To, že je zdieľaný ten zámer a tie hodnoty, znamená, že aj keď nás to v minulosti nejakým spôsobom tá hlava viedla do toho, že kvôli tomu dedičstvu alebo kvôli majetku máme zostávať v tej starej rodine, kde to s nami už vôbec nerezonuje a kde tí ľudia nám nerozumejú, tak celý ten koncept sa transformuje na to, že človek je pripravený pustiť tú väzbu na to materiálno, na tie veci, nechať to žiť svojim životom a práve naopak ísť za ľuďmi, kde to zdieľanie, to budovanie, tá láska, rešpekt, porozumenie, kde vás tí ľudia prijímajú, akí skutočne ste a spoločné spirituálne ciele a ten vnútorný hlboký pocit, že tam patríte, sa stávajú novou hodnotou toho bohatstva na novej zemi. Tiež hodnotným bohatstvom je ten vnútorný kľud, ktorý máte vo svojej duši a vo svojom srdci, ktorý sa nedá kúpiť za žiadne peniaze, ani za milióny. Preto častokrát sa stáva, že ešte aj tí milionári, ktorí už majú úplne všetko na svete, postupne vstupujú do tých meditácií a hľadajú ten vnútorný kľud a tú cestu ďalej, pretože to materiálno a obzvlášť v tejto dobe im naplnenie neprináša. A zároveň je to tá sila tej rodiny, ktorú si vy vyberáte, tej rodiny duší väčšinou. Máte tam slobodu si vybrať. Ako náhle sa vy prepojíte s tým vašim poslaním, s tým vašim vyšším ja, tak stretávate ľudí, ktorých ste nikdy v živote nepoznali a máte vnútorný pocit, ako keby ste ich poznali storočia. Pretože je tam to hlboké vnútorné spirituálne prepojenie. A častokrát tieto rodiny duši prichádzajú spolu alebo sa dostávajú spolu cez spoločné záujmy, ktoré vlastne prepojuje určitá energia a vibrácia a zámery.
a takto vytvárajú podporujúcu takú sieť vzťahov, kde sa tá láska násobí, kde sa to sprievodcovstvo zdieľa a budujú sa zmysluplné vzťahy. Je tam to vzájomná podpora a rast. Tí ľudia vás podporujú vo vašich cieľoch a snoch a zároveň v tej citlivosti, ktorá sa tam otvára, cítia, či ste v súlade so sebou alebo nie. A v tej otvorenej komunikácii vám dokážu dať tú spätnú väzbu a nasmerovať vás ďalej na tej ceste. Takže aj toto sú hodnoty, ktoré prináša tá rodina duši, do ktorej vystupujete na základe vlastného rozhodnutia. Pretože vlastne tam sú tie hodnoty aj založené na tom spoločnom raste, na raste tej duše, na tej vnútornej práci. Ľudia sa tam podporujú na tej spirituálnej ceste, vzájomne si poskytujú pomoc alebo hľady a podporujúc jedinečnosť a autentickosť každého člena tej danej komunity, skupiny duší. Nazvite si to ako chcete. A zároveň podporujú ten vývoj tej duše, čo vlastne Zem je škola pre duše. To jediné, čo dáva tu zmysel, keď už pochopíme, že materiálno nám tu naplnenie vnútorný kľud neprinesie, je ten rast. To prinášanie si zážitkov a skúseností, ktoré najviac súladia s nami tu a teraz, a expandovať ten potenciál, ktorý si môžeme zažívať v ešte viac súladnejších stretnutiach, ešte viac súladnejších a naplnených vzťahoch a ešte viac súladnejších skúsenostiach, ktoré tu a teraz na tej danej úrovni, kde sme sa dostali s vnútornou prácou na seba, na našej duši, rezonujeme. A tým pádom vlastne sa oslobodzujeme od tých starých vzorcov rodu a povinností a očakávaní spoločnosti, ktoré s nami nerezonujú. A tu je dôležité si uvedomiť, že vy potrebujete byť s tým niečím v súlade sami so sebou. Keď s vami tie vzorce nejakým spôsobom v spoločnosti rezonujú, tak je to všetko úplne v poriadku. Ľudne choďte ďalej tou cestou, až nájdete znovu ten ďalší krôčik, ktorý ladí s vami. Cieľom je, aby ste boli na ceste svojho srdca a ladili s tým každým ďalším krokom, ktorý prichádza. Ďalej sú to energetické a spirituálne spojania. Tá rezonancia na úrovni energie, kde si uvedomujeme, že naše telo, keď dáme pod termokameru, tak je to len čistá energia. A podobne, keď príjmate nejakú potravu, nejaké výživové doplňky alebo nejaké skúsenosti, workshopy, retreaty, všetko je to len energia a vibrácia. A my si postupne začíname uvedomovať, že tie naše telá sú založené na princípe energie, ktorá je v chutnejšej podobe a tak vytvára hmotu. A tým pádom sa tam vytvára tá prepojenosť makrokozmu a mikrokozmu, toho všetkého, čo je okolo nás. Takže vlastne to naše telo je ovplyvnené aj tým okolím a to naše telo ovplyvňuje to okolie, je to obojsmerné. Takže vlastne tie rodiny duší sú definované tokom energie na tej rovnakej vibračnej úrovni, kde to ladí. Keď niekto cíti, že už viac nie je v tej vibračnej zhode s tou svojou rodinou, tak sa otvárajú nové dvere do nejakej ďalšej buď to komunity alebo ďalšieho záujmu, kde stretáva ľudí, kde mu to ladí viac a viac a kde môže jeho duša rásť viac a viac. A znovu, vždy je tam možnosť byť aj s tou biologickou rodinou. To je skutočne individuálne.
Je to tak, ako si tá duša tú cestu vybrala v tomto živote, keď to bola rodina, kde ste sa narodili a s vami ladí, pokračujte kľudne tú cestu tam ďalej. Pokiaľ sa vám skôr otvára cesta do prepojenia sa s rodinou duší, pokračujte s tou rodinou duší. Hľadajte si tú rovnováhu, ktorá vyhovuje vám tu a teraz. Ale tie najnovšie vlastne vibrácie, ktoré prichádzajú k nám z toho vesmírneho vedomia, častokrát ich vnímate ako také náročnejšie dni, kedy sme unavenejší, keď ja neviem, prelieta nejaká kométa okolo, nejaká zmena postavenia planét alebo nejaký spln mesiaca a tak ďalej, tak aj toto mení tú našu vibráciu, frekvenciu a je tam dôležité to vzájomné porozumenie aj v tej rodine duší, že vy tam môžete otvorene tú svoju autentickosť priniesť a zdieľať, aký skutočne ste a nemusíte sa skrývať za žiadne masky. Takže vlastne častokrát sa vám stáva, alebo aj na tých mentoringoch to vnímam, že tie rodinné väzby s vami nejakým spôsobom vás blokujú a o to viac vyhľadávate aj tie mentoringy, stretnutia s ľuďmi, ktorí vedia, vidia alebo dokážu navnímať to vaše pole a nasmerovať vás ďalej tomu vašemu potočnému poslaniu, ktoré máte vykonávať tu a teraz, alebo činnosti, alebo otvoriť vám tú jasnosť na tej ceste ďalej. A títo ľudia, keď si vlastne požiadate ten vesmír a postavíte sa povedzme pod tie hviezdy, pod tú oblohu, že už neviem ako ďalej, ukážte mi ďalej cestu, v čokoľvek veríte. Dôležité je veriť, dobré je veriť nejakú prírodu, vesmír, nie starý systém a tie štruktúry, ktoré tam boli veľmi zmanipulované a tá pravda vychádza postupne najavo. Takže verte v čo cítite vo vašom srdci, že máte tú skutočnú dôveru. A tam vám vlastne prichádzajú do života aj tí sprievodcovia, tak ako sa hovorí, že keď je študent pripravený, tak ten učiteľ sa vždy nájde. A ten učiteľ sa nachádza vždy na tej úrovne vedomia a na tej energii, ako vy práve tu a teraz potrebujete. Preto ten zámer je kľúčom k tomu, aby ste stretli a našli si toho učiteľa alebo sprievodcu, ktorého tu a teraz potrebujete a aby vám tá otázka, ktorú si kladíte, bola adekvátne zodpovedaná a otvorila vám tú cestu ďalej a nezostalo to len u tých slov. Ďalej vlastne vznikajú komunity svetla alebo takého súladu, kde sa žije v harmónii. A tie komunity žijú z tej rezonancie toho súladu, toho svetla, ktoré majú v sebe, s prepojením na ten vesmír a to vyššie vedenie, kde sa vlastne objavujú aj tie vhľady, vízie, spoločné zámery, ktoré sa vzájomne podporujú a doplňujú a prispievajú pozitívne tomuto svetu a konajú to dobro, tak ako som už spomínala, že to je vlastne ten najvyšší zámer, ktorý pre novú zem teraz existuje. Tieto komunity už keď sú svetelné alebo už sú v takej ľahšej vibrácii, rozumejú prúdu toku energií, rozumejú, že sa všetko neustále mení, transformuje, že žiaden stabilný bod neexistuje, len ten moment tu a teraz, pretože aj to vaše telo sa konštantne neustále mení. A vlastne tá energia nevzniká ani nezaniká, len sa mení v tej podobe, prichádza k vám, odchádza od vás. Peniaze sú tiež len forma energie a tečú k vám zo všetkých smerov tej hojnosti, aby ste vlastne mohli tvoriť na tej zemi a v tom vašom poslaní a tým pádom vlastne tú energiu zdieľate a z druhej strany sa vám vracia a niekde inde je vám daná a potom ju vy niekde inde dávate a tento neustály tok energie v tom vesmíre prebieha bez nejakého ega, bez nutnosti nejakej náročnej, ťažkej hierarchie. Vy sami ste vlastne tým svetlom, ktorý svieti na cestu tým ľuďom, ktorí na
ktorí sú na tom začiatku a do tohto sveta vstupujú. Takže vlastne je tam podpora cez ten spoločný rešpekt. A vzťahy, ktoré sú v týchto komunitách, sú založené na pochopení jeden druhého, slobode, empatii, jak sme už spomínali, tej vzájomnej podpore, pretože je tam tá hlboké energické spojenie, ktoré ich všetkých prepoje do tej jednej siete. A spoločne tie všetky siete sa prepojujú do tej celej siete na Zemi a môžeme pokračovať aj ďalej, aj mimo planétu, aj s ďalšími planétami, aj s galaxiami, aj s vesmírom. Je to proste... Všetci sme jedno a je tu tá jednota. A samozrejme, individuálne každý má tú svoju autenticitu. To je zase tá dualita a to je to ukotvenie do hmotnej reality. Ale jeden s druhým v tej sieti zdieľajú, spolupracujú v tej harmónii a prinášajú tie svoje unikátne dary a talenty pre dobro celého celku. Je tam aj ten kolektívna expanzia toho vedomia a to prepojenie. Je tam spoločné zdieľanie celkového spirituálneho rastu, čo je vlastne celé to kolektívne vedomie. Ľudia sa po celom svete, bez ohľadu na krajinu, bez ohľadu na rasu, bez ohľadu na to, z akého mesta pochádzajú, miesta, kontinentu, prepájajú, ako sa spirituálne prebúdajú a uvedomujú si, že sú všetci vlastne ako bratia a sestry prepojení v tom jednom nekonečnom vedomí a že tieto rozdiely tam postupne miznú. Hlavne v tej spolupráci, kde vlastne tvoríme to vedomie novej planéty a toho nového paradigmatu. Samozrejme, v tom ľudskom živote to máte individuálne tak, ako si to prajete alebo čo rezonuje s vami. Tieto vlastne vzťahy sú založené na spoločnej skúsenosti, zdieľaní, expanzii vedomia, liečení, tom spoločnom raste. A tá idea tej rodiny je vlastne, že jeden druhému pomáhame rásť a spoločne sa vyvíjať. Prepojení sme na to kolektívne vedomie a ako ľudstvo vstupuje do tej vyššej vibrácie a vibračnej úrovne, tak rodiny a komunity sa stávajú súčasťou oveľa väčšieho celku. Takže vlastne tie stávajú sa väčším celkom a formujú dokonca už aj tú kozmickú rodinu. Takže postupne sa tam môže otvoriť aj ten medziplanetárny kontakt, tak ako je ľudstvo na Zemi pripravené. Každý jedinec je braný ako súčasť kolektívneho vedomia do vesmírneho a tá prepojenosť tých ľudí nebude už viazaná len na to, kde sa narodili, ale bude to už odzrkadľovať to celkové prepojenie duší a tých ciest a tej vibrácie v tej autentickosti viac do tých rodín duší, do tých kozmických rodín duší, galaktických rodín duší, intergalaktických rodín duší, až na tú pôvodnú planétu, ktorej vlastne tá daná duša pochádza. A čo sa týka slobody a suverenity v jednotlivých vzťahoch, je tam tá individuálna suverenita. Tie komunitné spojenia sú silné, ako základom tej osobnej suverenity a každý ten človek má slobodu vyjadriť svoju jedinečnosť, nasledovať volanie svojej duše a prispievať spoločnosti a svetu svojim jedinečným prístupom, alebo tak, ako to cíti, bez nejakého vonkajšieho tlaku a očakávaní či manipulácie, ktorá častokrát nastáva.
v tom rigidnom systéme, po prípade ešte v karmických rodinách. A tá skutočná sloboda znamená, že každý človek má tú svoju autonómiu vytvárať si väzby a vzťahy, ktoré slúžia jeho vyššiemu dobru. Je tam spoločný rešpekt na tú nezávislosť. A jednotliví ľudia si vážia tú suverenitu jeden druhého a rozpoznávajú to, že každý človek má svoju jedinečnú cestu. Takže vlastne tie vzťahy, ktoré vznikajú aj v komunitách, alebo aj partnerské vzťahy sú založené na tom rešpekte tej individuality a tej individuálnej cesty každého človeka bez nejakej potreby kontrolovať alebo bez nejakých očakávaní. Tá podpora a sloboda existujú spoločne v tej harmónii. Takže vlastne, keď si to zhrnieme, ten koncept rodiny alebo novej vízie rodiny duší na novej zemi sa transformuje z klasickej rodiny do komunít, ktoré sú skôr vznikajú spojením duší, takže do tých rodín duší, ktoré sú prepojené na spoločné hodnoty a na spoločnú energickú rezonanciu a vibráciu a spirituálne alebo vnútorné poslanie. A tieto rodiny, ktoré si vlastne vyberáme na našej vnútornej ceste alebo keď sa rozhodíme ísť cestou svojho srdca, určitým spôsobom nahradzujú tie pokrvné rodiny. Po prípade, keď ste už tie karmické vzorce z rodu spracovali dostatočne a otvára sa vám cesta do rodiny duší, tak tam máte niekedy úplne podobných členov s úplne podobným dátumom narodenia ako vo vašej pokrvnej rodine, aby sa ešte možno nejaká ďalšia úroveň alebo hĺbka toho rodu mohla prečistiť, ale je vám tam príjemne. Je vám tam ťažko, plynie tam tá ľahkosť toho bytia, spokojnosť. A z tohto konceptu vy liečite v nejakej ďalšej hĺbke aj tú karmickú rodinu. Takže vlastne vy sa stávate tým svetlom, ktoré svieti do tej novej doby, novej zeme, do tej transformácie aj pre tých členov rodiny, pokrvnej rodiny. Až sa postupne pripravia alebo dostanú do takého bodu, že na nejakej úrovni vás začnú buď to nasledovať, alebo začnú vás postupne rozumieť, alebo sa im začne otvárať cesta, aby sa aj im žilo ľahšie. A tiež je tu vlastne v týchto rodinách, ktoré si vyberáte, tých rodinách duší, ale vyberáte si na základe srdca a toho vnútorného pocitu, jak to cítite, kde vám je dobré, kde sa vám dobre rastie, kde to plynie, kde vám nie je ťažko a kde môžete ísť do hĺbky svojho bytia a kde ste postupne nejakým spôsobom, kde si vás vážia tej vašej autenticite, ako ste, kde sú tí ľudia radi, že môžu s vami ten priestor zdieľať a ten čas. Takže ľudia sa ďalej prepojujú na energických a spirituálnych nejakých vzťahoch, nie nutne na biologických, čo vlastne podporuje toho prepojenie do tej jednoty, rastu a za
tie pôvodné tradície, ktoré už prestávajú fungovať. A tieto nové komunity vlastne rastú v tom prostredí slobody, lásky a hojnosti a vzájomného porozumenia, rešpektu a podpory. A to sa stáva základom pre nové vzťahy. A osobná suverenita je hlboko rešpektovaná, ľudia si vážia jeden druhého a vážia si tú cestu a akceptujú a príjmajú tú individuálnu cestu toho druhého človeka, kde každá tá individuálna cesta v tej autenticite doplňuje tú komunitu a ten vývoj toho kolektívneho vedomia. A v konečnom dôsledku táto vízia komunity, ktorá postupne vzniká, alebo vlastne už okolo mňa ju všade mám, nahradí tú ideu klasickej rodiny, ktorá je založená len na pokrvnom spojení rodu, rodových líniách, ale skôr sa bude prepájať na tie energické spojenia, ktoré nás spájajú do tej siete kolektívneho vedomia alebo tých individuálnych komunít, do tej slobody žitia v harmónii, v súlade jeden s druhým, vytvárajúc a zdieľajúc realitu hojnosti, vnútorného kľudu a nekonečných možností. Takže toto je vlastne vízia komunít, ktoré teraz okolo mňa vznikajú. Ja vám to takto nazdielam, pretože cítim, že to paradigma sa teraz postupne posúva ďalej. Pokiaľ to budete cítiť kľudne, môžeme si to rozdiskutovať ďalej aj v skupine ženského kruhu, alebo môžeme si urobiť aj ďalší Zoom meeting, Zoom stretnutie, kde si to otvoríme ďalej, kde prídu tí ľudia, ktorí to budú cítiť. Pretože to tvorenie vychádza vždy z toho srdca, vždy vychádza z tej autenticity a vždy vychádza z toho, čo sa má vytvoriť tu a teraz. A tí ľudia, čo tam majú byť, či už sú na diaľku, alebo osobne, alebo len si hodili zámer, že prídu, alebo len vnútorne cítia volanie tej vibrácie, tej zhody, tak sú tam vždy prítomní a to tvorenie tej novej zeme podporujú, modifikujú, tak nech sa nám žije všetkým dobre v srdci, v láske, spokojnosti a naplnených vzťahov. A ďalej cítim, že ešte predniesiem teda tú prosbu voči tomu vesmírnemu vedomiu, tomu zdroju, ktorý sprevádza celú tú transformáciu tej planéty, a spoločne podporíme tento zámer, ktorý tu máme, a to je vlastne život v novom svete a pochopenie synchronicít. Samozrejme aj všetky tie zámery, čo už predtým bežia, aj je to tvorenie s partnerom, duše, skupinou duši, všetko to už beží a ono sa to nejak postupne prepája a tvorí do toho niečoho nového. Pokiaľ náhodou budete vnímať, že chcete si radšej ten Zoom meeting pozrieť do záznamu, ste vítané a kľudne si môžete k tomu pripraviť ceremoniálne kakao alebo čaj, jak to cítite. Tieto moje slová sú energicky aktivačné, pomáhajú vám otvoriť tú jasnosť na tej vašej ceste poznania, nech je tá cesta akákoľvek, aj z toho dôvodu cítim, že ich mám nahrávať. A
aby ste mali vždy možnosť sa k tomu vrátiť. Vždy, keď cítim, že energia je pripravená, tak to nahrávkovo ten záznam pripravím do formy videa a zatiaľ dávam na YouTube kanál. Uvidíme, možno časom to vedomie dospäť do takej úrovne, že budeme fungovať telepaticky a vôbec tieto záznamy nebudú potrebné. Ale vždy asi pre ľudí, ktorí sa postupne prebudajú a vstupujú na túto cestu poznania srdca a na tú našu novú zem, to nebo a raj na zemi, kde už mnohí z vás žijú, tak asi sa im tieto nahrávky zídu, kto vie. Takže zatiaľ to takto cítim a som vďačná za každé zliadnutie môjho videa, vďačná za všetky hľady, nápady, ktoré mi píšete, alebo aj mentoringy, na ktoré prichádzate, a mám radosť z toho, keď sa vám tie životy skladajú a začínate skutočne žiť z toho srdca, kde stojíte v tej autenticite a v tej stabilnosti v tom svojom strede a je vám tam dobre a dokážete sa adekvátne rozhodovať v situáciách, čo je pre vás, čo pre vás nie je, ktorá príležitosť s vami rezonuje, ktorá príležitosť s vami nerezonuje, a takto si pripravovať tie kamienky uprostred toho jazera na tej ceste do neznáma postupne pre seba, až máte tú istotu sa na ten kamienok postaviť a užívať si tú realitu, ktorú ste si vytvorili. Takže pokiaľ máte tu kakao, ja predniesem ešte teda ten zámer, otvoríme sa tej vyššej energii zo zdroja, tým novým nápadom a tomu pochopeniu synchronicii, tej vibrácii medzi riadkami alebo medzi slovami, ktorá cez to srdce prúdi a nedá sa ani zaznamenať doslov. Takému tomuto sa otvárame. Privoláme si teda toho ducha kaká, ducha amazonského pralesa, lesa, vstup do našej mysle a rozjasni ju, vstup do našeho srdca a otvor ho a vstup našim koreňom a uzemni ich a prepoj nás na túto novú realitu, ktorú si vytvárame v spoločnom a kolektívnom vedomí, kde žijeme zo srdca, harmonii, láske, radosti, či už v komunitách alebo v rodinách, s ktorými cítime, že rezonujeme a v ktorých nám je dobre, kde synchronicity sa stávajú bežnou súčasťou nášho života, kde telepatia prúdi a častokrát, keď si prajeme niekoho stretnúť, tak to človeka v synchronicitách a náhodách, ktoré v princípe neexistujú, na základe tej vibrácie stretávame, kde čoraz viac a viac týchto srdečných ľudí, žijúcich zo srdca v svojom poslaní, tvoriacich hodnoty pre spoločnosť, sa stretáva na základe náhodných stretnutí a spolutvoria život v tom novom svete. A zároveň cítime tu a teraz, čomu sa venovať, čo spolutvoriť s tou rodinou duší, aký projekt sa má teraz, tu a teraz pre ten kolektív a tú energiu kolektívu zrodiť alebo priniesť z tých našich meditácií alebo z tých našich vízií alebo z tých našich snov a prispieť k tomu dobru celej spoločnosti a tej transformácii, ktorou vlastne meníme ten starý systém a tie staré vzorce na to, čo ladí s nami a kde môžeme spoločne rásť tej autentickosti. A zároveň otváram priestor aj pre stretnutia rodín duší, ktoré sa môžu stretávať za rôznych okolností, kde človek, ktorý patrí do tej rodiny duší, má vždy čas a priestor sa s tou rodinou duší stretnúť, aby
to niečo nové mohlo vzniknúť a aby sme si aj zažívali tie krásne skúsenosti cez tie vzťahy a spoločne strávený čas aj vo fyzickej realite. A ďalej teda to chce, či už sa dívate do záznamu, alebo ste mali priestor prísť osobne, si kľudne vypite to kakao. A ja cítim, že ešte si vyťahneme kartičky. Znovu toto lemurianské kartičky, ktoré nás podporujú v tomto zámere života v novom svete a pochopení synchronicít. Budú to kartičky, ktoré nás budú nejakým spôsobom viesť alebo nás prevádzajú tu, už tu a teraz v tom novom týždni. Tie vám tiež odfotím, aby ste mali priestor si ich preskúmať, zameditovať nad nimi, prepojiť sa s ich energiou. Znovu, každá tá karta má individuálny obrázok, v tom obrázku sú skryté symboly, ktoré sú vo svetelnom jazyku, ktoré sú vysoko vibračné. Sú tam symboly, ktoré prepojujú na elementy zeme. Každá farba tej karty má svoj význam. Takže to, čo vás tie kartičky zaujme, alebo keď vám utkvie v pamäti, môžete sa k nej vracať, vo vízii vracať, keď niekoho sprevádzate, môžete sa tiež k tomu vracať a prepojovať sa aj s energiou tejto skupiny, tohto tvorenia našeho ženského kruhu. Stojím vo svojej autentickosti a sile ako žena na svojej ceste, či už sa zúčastňujete Zoom meetingov, alebo ste súčasťou len tejto komunity, skupiny, ktorú si spoločne tvoríme. Takže ja vám to ešte tak postupne aj prečítam. Takže vytvárame nový energický otisk, nový vzor, akým spôsobom sa majú komunity a ľudia prepojovať na tej novej zemi, ako ten život má vyzerať. Prepojujeme tu na tú radosť zo života, kde tá hojnosť k nám prúdi do každého kalichu z rôznych smerov a skutočne jediné, čo riešime na tej ceste nášho srdca, je naplnený šťastný život, hlboká naplnené vzťahy. Otvára sa tu aj kontakt s rodinou duší, povedzme aj s tú vesmírnou rodinou duší, túto cestu veríte, aj keď aj tá rodina duší z vesmíru je len odrazom našeho vnútorného ja. Takže pokiaľ tam máte náhodou nejaké strachy, kľudne ich prepustíte, pretože všetko, čo sa okolo vás deje, je váš vnútorný svet, ktorý sa odohráva okolo vás. Nikto iný tu nie je, každý vám zahrá len to, čo vaša duša potrebuje pre ten svoj rast. Tento kontakt sa postupne otvára, viac menej cestný u ľudí, ktorí sú pripravení a majú dostatočne otvorené srdce na prijatie tejto vibrácie týchto hviezdnych bratov a sestier a majú to na ceste duše nejakým spôsobom s nimi komunikovať. Spôsob si znovu môžeme upraviť, či je to cestný, alebo chcete tie bytosti vidieť osobne. Niekto ich stretáva dokonca v fyzickej realite, takže je to na vás. Či chcete pozorovať ich vesmírne lode niekde na hviezdnej oblohe. Asi zatiaľ sme v tomto bode s kolektívnym vedomím. A zároveň z toho všetkého, čo sme tu vytvorili, ten život v novom svete sa tu otvára to vyjadrovanie tej svojej autenticity v tých slovách, umení, tej pravde, ktorú žijete a na tej ceste vašeho vnútorného ja, tej ceste vašej duše a srdca. Ešte cítim, že je potrebné vybrať nejaké ďalšie kartičky, takže tie vám pridám. A to je vlastne tvorenie. Stávame sa vlastne
architektmi toho vlastného života. Prepojíme sa aj na posvetnú geometriu a ako hovorím, už trošku viac to ide aj do toho kozmického vedomia. To cíti aj túto cestu. Môže sa otvoriť aj týmto možnostiam. A je tu vlastne právo si vybrať, čo chcete skutočne žiť, ktorom skutočne chcete kráčať ako tvorcovia tej novej reality a alchymisti, ktorí transformujú tú starú energiu cez to srdce a tú lásku na to niečo nové. Takže ja som veľmi rada, že sme mali tento priestor. Ešte cítim, že môžeme si dať dýchovú meditáciu a tu by som prepojila teraz na spojenie sa s energiou Lemurien a spojenie sa s energiou určitých sprievodcov alebo strážcov toho niečoho nového, čo prichádza. A ešte cez to dýchanie si spracujeme možno nejaké nekľúdy, emócie, ktoré sa vám tam vybavujú, ktoré nejakým spôsobom s vami už nerezonujú a vám bránia žiť v tej autenticite a vyjadrovať sa naplno v tých slovách a v tom tvorení a zažívať si tú radosť a hojnosť a naplnenie v tom živote. A k tomu ešte pripomínam jednu vec a to je, čo som posielala aj do našej skupinky Ženský kruh a skutočne doporučujem každému, pretože mne to mení život každý deň. A to sú naši zlatí tvorcovia, teda manželia Vystavielovi, ktorí nám prispeli videom čištení peniazí a hojnosť. A aj keď to video je dlhšie, určite doporučujem každému, kto ešte rieši nejaké vzorce, buď tu z rodu alebo vo svojom energickom tele, na to, aby sa už otvoril tej absolútnej hojnosti z každej strany. A teraz vás už pozývam do tej dýchovej meditácie. Budeme dýchať úplne jednoducho, hlboký nádych a pomalu výdych. Nebudeme vôbec riešiť, či to robíme dobre, zle, správne, nesprávne, lepšie, nelepšie. Len budeme dýchať, pozorovať ten svoj dých. Je vlastne základ na tú cestu tej meditácie, toho vnútorného kľudu, pokiaľ ste na začiatku tejto cesty transformácie a prepojovať sa na svoje srdce. A pokiaľ vám prúdia nejaké vízie alebo nejaké myšlienky, tak kľudne si ich môžete poznačiť, pokiaľ to takto cítite, pretože tá energia, ktorá v tej skupine prúdi v tom momente toho otvorenia toho vyššieho vedomia a tej vizionárskej meditácie je transformačná a môžete sa cez tú nahrávku teda k nej vrátiť, ale tie momenty, čo nám prichádzajú a tie výzvy v tom danom momente tu a teraz sa môžu a nemusia opakovať. Preto aj keď mnohí hovoria, že je lepšie len sedieť v tej meditácii, v týchto vizionárskych meditáciách a doporučujem kľudne si poznačiť, pokiaľ vám nejaký dát prichádza, aby ste na to nejak nezabodli, alebo pokiaľ máte tú myseľ už vytvorenú na tak dobrej úrovni, že vôbec nemáte problém si to pamätať, tak to nechajte nakoniec, potom si to poznačte, v prípade mi to kľudne nazdieľajte, alebo nazdieľajte do chatu, alebo do mojich súkromných správ, pokiaľ cítite, že sa tam otvorilo niečo, čo je potrebné rozdiskutovať ďalej. A tak začíname.
knihu.
vás chvíli na celé tieto vrecku. Nadýchnete sa. Hlboký nádych.
Takže ja postupne cítim, že nastáva čas ukončiť toto naše sedenie. Znovu ten záznam pripravím, kartičky vám odfotím, tá energia sa posúva ďalej. Nasledujte tie vhľady alebo aj tie rôzne príspevky v našej skupine, aj žienky, keď vám tam posielajú nejaké pozvánky na svoje podujatia. Po prípade ja som tam teraz poslala online summit Sila stredu, ktorý začína 18. novembra, takže si to môžete celkom dobre naplánovať. Znovu tam budú zaujímavé prednášky, hľady od ľudí a tvorcov na Novej Zemi. Až postupne dôjdete do bodu, že začnete tvoriť z tej vašej vlastnej autenticity a takto spoločne rastieme. A ďakujem všetkým, ktorí boli súčasťou na diaľku alebo osobne, alebo akokoľvek tohto Zoom meetingu a teším sa, až sa nám otvorí ďalší prístor. Dostávam s láskou a spoločným tvorením Viera Noé.